Bambuľko a bulienka, jarná rozprávka, bulienkine kvietky. Ja chcem aj kvietky, povedala bulienka Lienka. A koľko chceš, hovoril Bambulín. 10, hovorila Berunka a sa tešili. Ona chcela, aby mala 10 kvietiek. Ona chcela, ona miluje, že bude mať 10 kvietiek. A druhý deň bulienka za skrhličkou naliala kvietky. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oni sa tešili. Kde chlapci si stávali skateboard z dreva a vyskúšali si to. Najprv išiel Bambuľko, on strašne plakal, že bude spadnúť. On sa veľmi bojí, že bude. A Bambuľko spadol a išiel Vendelín roháč. A potom sa tiež bál, lebo sa veľmi bojí, že sa takde udrie. Ona sa veľmi bojí a spadol. A ostatní hovorili: poď Vendelín! Baltázar už teraz ide. A ja chcem to vyskúšať, Baltázar bol tak divný. On nevedel, že bude spadnúť. On kde bude spadnúť? On spadol na bulienkine kvietky a začala plakať. Baltázar, čo si mi to urobil? Povedala Berunka. A všetci sa smutneli, že ste jej kvietky zrazili.
Ona začala plakať, Berunka, a išla do domčeku. Oni chlapci nevedeli, že Baltazar to urobil. Oni to tak nevideli, že to je kvietky. Berunka začala plakať v domčeku, lebo sme jej škodili kvietky. Aj plakala, lebo nevedela, že to bol Baltazar. Ona nevedeli chlapci, že ich zrazili kvietky. Že chceli urobiť radosť jej, ale zasmutnila Berunka. A čo mali jej urobiť? A potom zasmutnili sa. Oni nevedeli, že to im bola chyba. Ale bola smutný a nevedeli dočas povedať. Oni sa zasmutnili, oni nevedeli, čo mali robiť s tým robením. Oni chceli sa jej potešiť. Ona chcela, aby bola veľmi pekná. Oni sa veľmi plakali. Na hojdačke sa hojdala motýlik, Flavka. Sa hojdala a potom sovičky urobia tmu. Ona ešte sa hojdala len. Hojdala. Potom sa ešte hojdala. A chlapci prišli. Motýlik, my sme omylom zrazili kvietky jej bulienke. Nevieme, čo sa jej stalo. Počkaj, a čo? No predsa jej kvietky. Ja mám nápad. Poďte za mnou. Ideme si natrhať kvietky a dáme svetluškám a zoberú to bulienkinom domčeku. Zoberme, ešte si len zoberme. Zoberte v našich svetluškách. Zoberte vy, ahoj, zoberte. Takto zobere kvietky Berunke. Prosím, aby ste dali kvietky Berunke, bulienke. My chceme urobiť jej radosť. Tu máte svetlušky, svetlušky. Ahoj. Oni sa chceli, len pre Berunku sa tešili. Potom išli nasadiť jej na záhradku, aby to boli narastené kvietky, aby im rastli kvietky. Oni chceli len urobiť radosť jej. Oni dali kvietky svetluškám a nasadili na záhradku, aby to bola jej mladosť, a jej urobili kvietky a bude ráno o chvíľu. Potom bude ráno, potom bude ešte ráno. Už je ráno. Už sa
Bulienka sa zobudila a v tačiku je sesternica, čo sa volala Lienka, žltá Lienka. Katka, ona videla kvietky. Ona sa veľmi tešila, že už má svoj život a už sa tešili a spievala pesničku. A to bola jej sesternica Katka, žltá Lienka. Ona je veľmi dobrá priateľka. Ona sa veľmi tešila, že sú spolu kamarátky. Oni sa veľmi tešili, že bude zaspievať kvietky, zakývala Katka, sesternica Berunke a sa tešila. Oni sa všetky tešili. Čvirik, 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 ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj. Oj, ja sa teším, že už cinkalo, ja sa teším. A oni sú spolu sesternice. Oni začuli dačo počuť. A to boli len dačo mysleli, že sú iní chrobáčikovia. Ani mysleli, že sú to iní chrobáčikovia, že bola oblievačka, šibačka, alebo Veľkonoc príde Katka a začali dačo počuť a mysleli, že kukuk, ahoj, urobili sme to vlastne, ale začali dačo robiť, ale nevedeli, že čo má je to. Ahoj, ahoj, my sme urobili pre teba radosť. Wow, tak ďakujeme. Ideme si spolu fúkať púpavy? Áno, ideme si fúkať púpavy na ňu. Fúkali púpavy. Oni fúkali spolu púpavy. To je už sa pofúkali si púpavy, keď je jar. Fúkali púpavy, išli si fúkať púpavy. Ako fúkame púpavy? A toto už je koniec a zvonec.